To je ono? To je ono, ďakujem. Bývalý farár slúžil pohreby v čiernom ruchu, tak som nevedela. Čierna je moc depresívna. Fialová symbolizuje nádej na večný život. A ešte ti jej veľmi pristane. Ďakujem. Výborne si urobila tie vajíčka, sú úžasné. Nie, nie, ty len sed, ja ti to oblečiem, dobre? Tak, veľmi ťa to boli. A nie, iba občas to tak vystrelí. A si istý, že to zvládneš? Nezoženieme nejakého iného kňaza? Ale čo? To už nie som pre krive dosť dobrý? Nie, ty si najlepší. Uh-huh. Ja len, že... Viem, bojíš sa, že sa mi zamotá hlava a padnem do rozinej jamy ako prvý? Neboj sa, zvládnem to. Určite. Určite. A keby náhodou, stále mám v zálohe Pána Boha. Tak háda mu záleží na tom, aby pohreb prebehol dôstojne. Si skvelý, že to pre nás robíš. Po tom všetkom, čo sa včera stalo. Ale nič sa nestalo. A hlavne vy nie ste na vine. Vlastne nikto nie je na vine. Celý ten včerejší deň mi pripadal ako z nejaké komédie. Truhlá v obývačke. Potom zrazu prídu policajti a kričia, že chcú silovocov otvoriť. A potom zrazu kňaz spadne na zem. Teda, prepáč. Ale nie, máš pravdu. Bolo to ako z komédie. Bolo by to treba povysávať. Aj poutierať prach. Prídem ti niekedy upratať, keď si teraz taký ubolený. Musím sa priznať, že mi to chýbalo. Čo? Že ti tu poupratujem? Nie, nie. To, že prídeš, že sa porozprávame, tak celkovo, že si tu so mnou. Aj mne to chýbalo. Dobre, tak zdvihni ruky, nech ťa oblečiem. Dobre. Počkej. Takto.